Popradský závod Whirlpool Slovakia, ktorý na Slovensku pôsobí už 18. rok, je najväčším závodom na výrobu pračiek spoločnosti Whirlpool EMEA so sídlom v Taliansku. V popradskom závode sa vyrábajú zhora a spredu plnené práčky. Vlastne celý proces výroby automatickej práčky prebieha v tomto závode. V závode momentálne pracuje niečo vyše 1000 zamestnancov. Za rok vyrobíme zhruba 2 milióny automatických práčok. Minulého roku to bolo v súvislosti s hospodárskou krízou o niečo menej. Medzi priority každého podniku by mala patriť starostlivosť o svojich zamestnancov. Je tomu tak aj v spoločnosti Whirlpool Slovakia, kde kladú veľký dôraz na bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci. Bezpečnosť našich zamestnancov je určite jednou z dlhodobých a najdôležitejších priorít našej spoločnosti a v tejto oblasti sa samozrejme snažíme stále zavádzať nové opatrenia, rozbiehať rôzne nové komunikačné kampane. Tento závod získal ako jediný podnik na Slovensku certifikát Bezpečný podnik za rok 2009. Podmienkou získania takéhoto certifikátu je zavedenie systému riadenia bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, ako aj celková úroveň starostlivosti o bezpečnosť a ochranu zdravia pri práci, kultúra práce, nízka úrazovosť a úroveň sociálnej starostlivosti. Tento certifikát bol vyvrcholením snách, ktoré boli v oblasti bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci u nás implementované. A je to zároveň takým záväzkom do budúcna, aby sme neustále zvyšovali úroveň bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci v našom podniku. Program Bezpečný podnik je motivačná kampaň na podporu zavádzania efektívneho systému riadenia bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci a na zlepšovanie úrovne bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci v zamestnávateľských organizáciách v Slovenskej republike. Východiskovým modelom pre systém riadenia bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci v programe je slovenská príručka Systém riadenia bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, návod na zavedenie systému vydaná Národným inšpektorátom práce v roku 2002. Účasť v programe Bezpečný podnik je dobrovoľná. Ambíciou do budúcna je samozrejme znižovať množstvo a počet úrazov čo na najnižšiu mieru. Ďalším našim cieľom je prevencia v úrazovosti, to znamená vyhýbať sa všetkým úrazom a všetkým nebezpečným situáciám. Cieľ je v podstate zaradiť sa medzi svetovo najúspešnejšie podniky a dosiahnuť ten koeficient úrazovosti pod 5. Získanie certifikátu nie je konečnou métou systému manažérstva. Práve naopak, to si uvedomuje aj manažment popradského závodu. V súčasnosti pracuje na projekte, ktorý by mal ešte zvýšiť bezpečnosť a ochranu zdravia pracovníkov pod názvom Bezpečné správanie sa. Ide nám o to, aby si všetci naši zamestnanci uvedomovali dôležitosť bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci a aby si taktiež uvedomovali dôsledky svojho chovania a taktiež dôsledky chovania niekoho iného. Znamená to, ak uvidia oni vykonávať nejakú nebezpečnú činnosť niekoho iného, aby zasiahli, aby v podstate ho nenechali vykonávať túto nebezpečnú činnosť a aby ani oni sami nevykonávali takúto nebezpečnú činnosť. Pre televíziu Východ Beata Andrášová.